Je tu 13. diel série EduPage s Yetim. Trochu som zmenil číslovanie. Tento koronavírus bude mať hodnotu rímskeho čísla X, čiže 10, takže 10 plus 3, 13. 13. diel. Témou tejto lekcie je to, ako odpovedať na otvorenú otázku. Ako odpovedať poslaním súboru, či už je to fotografia, súbor vo Worde, v Exceli, PDF-ko. Mám pripravenú úlohu na testovacej škole, takže nemusím sa bať nejakej ochrany osobných údajov. Žiaci a učitelia sú vymyslení. Takže tento žiak dostal úlohu. Tá úloha sa mu objaví na dvoch miestach. V správe aj v tejto veľmi, veľmi dôležitej časti menom úloha písomky. Správu si môže pozrieť, môže si ten test predať online, aby vedel, čo ho čaká, a potom označiť ako vybavené. Vy sa treba snažiť, aby ste mali tento príčinok správy prázdny. Nemusíte mať strach, že niečo stratíte, že niečo omylom vymažete. Keď dám zobraziť vybavené, mám to späť. Tak a teraz prejdem na písomky skúšania. Tam by som vždy mal hľadať tú úlohu, pretože učitelia dávajú úlohy dopredu. Napríklad ja už dávam teraz úlohy na 6. maj, ale v tomto module vidíte termín, kedy to máte urobiť. Do stredy 22.4. a čo máte urobiť. Takže vidíte, že keď ste správu zmazali, úloha tu stále zostala. Aj úlohu si treba po jej urobení označovať tým vybavené, aby ste mali prehľad. Vždy by ste sa mali snažiť mať všetko prázdne. A aby ste videli iba to, čo nemáte urobené. Takže dáme prehrať online. Prehrať materiál. A tu máme zadanie. Máme ísť na didaktu. Máme použiť tieto prihlasovacie údaje. Máme sa nájsť matematiku na divokom západe. Máme použiť tieto nastavenia. Na to môžem kliknúť, sa mi to zväčší. Takže do stovky, násobenie desatinné čísla, križíkom zatvorím a vyberiem si potom porovnávanie jednotiek. A mám vypracovať bez chyby úlohy 1.2 a 2.2 a poslať dva screenshoty. Screenshoty sa na Windows robia cez Shift, Windows a S. Windows to je tá klávesnica, to je ten kláves, ktorý obsahuje také zástavky, vlastne Windows logo. Okna, keď je to Windows. Takže Shift, kláves Windows a S-ko. Urobíte si dva snímky, keď budete mať samozrejme tú úlohu vyriešenú, a presunete ich sem buď myšou normálne, alebo cez pridať súbor. Takže viem, čo mám urobiť. Môžem si to dať zatvoriť. A idem na tú stránku didakta.sk. Tu treba povoliť flash. Funguje to podobne ako na Smartbox, je to vo flashi. Keby som to skúsil teraz, tak mi to nejde, mám dve možnosti, môžem si stiahnuť projektor, alebo ak nechcem nic stiahovať, treba povoliť flash. Takže si to zmenším. A toto ičko v kružku kliknem, nastavenia webu, nájdem si flash, povoliť. Zatvorím, kliknem na modré, znova načítať. A teraz, keď na to kliknem, tak už to funguje. Ahoj, som králik Inčučenia a vítam ťa na divokom západe. Práve tu prebieha neľútostný boj medzi koubojmi a indiánmi. Bledé tváre totiž indiánom zobrali ich posvetný totém a ukryli ho na neznáme miesto. Indiáni na to vykopali vojnovú sekeru a vyhlásili koubojom nezmieriteľný boj. Našťastie, možno jednotlivé časti totému nájsť pomocou zložitých matematických zaklínadiel. Za každý dobre vypočítaný rad príkladov sa ti objaví časť totému, ktorý sa skladá celkové z 15 kusov. Pokús sa získať všetky diely a celý totém vrátiť späť indiánom. Len tak je možné, aby medzi obidvomi nepriateľskými stranami opäť zavládol mier. Poď,
a pomôž mi v nastolení poriadku na divokom západe. Nie len, že tvoje znalosti prispejú k zakopaniu vojnovej sekery, ale čo je najdôležitejšie, užiješ si množstvo dobrej zábavy a vôbec si neuvedomíš, že sa precvičuješ v matematike. Tak na čo ešte čakáš? Kliknem na laso, vyberiem si hrdinu. Dám mu nejaké meno, Yeti. Podľa nastavenia mám dať 100. Násobenie a desatinné čísla, aj keď v tomto príklade to nejako nevyužijeme. A na šerifskú hviezdu kliknem. Už som vonku z môjho týpy, kde mám ale luk a šípy? A teraz kliknem na mapu. A tu mám nájsť túto časť, porovnávanie jednotiek. Kliknem na to. A idem porovnávať. 3 litre je menej ako 3 hektolitre. Musím klikať, pokiaľ to nebude to správne. 50 kg je menej ako 5 tón. Tóna má 1000 kg, takže je to 5000. 3 tony, to je 3000 kg. 10 km, to je o mnoho viacej ako 100 cm, kilogram je viacej ako gram. 2 km sú viacej ako 20 cm. 30 minút je viacej ako 30 sekúnd. 2 decimetre, decimetr má 100 mm, takže 200 je viacej ako 20. Meter je viacej ako decimeter. A tu urobím chybu, dám, že je toto isté. A teraz kliknem na typy a ten stan. S čím ti môžem pomôcť? Červená tvár. A vyberiem si skontrolovať. Správne odpovede a nesprávne. Príkladu som našiel nejaké chybičky. No a chybný riadok som prestrelil. Ďalej sa ani nedostanem, keď mám chybu. No a keby žiak odoslal tento screenshot, takže na Windows, Windows, Shift S, na Macu, Command, Shift a 4 a poslal by to, si to najskôr vyberiem, ktoré okno chcem poslať. Mám ten obrázok tam, teraz sa vrátim na didaktu. Musím si to najskôr trochu zmenšiť, to okno. Dúfam, že sa mi to podarí. Tu je to. Dám si znovu prehrať ten materiál a teraz pridať súbor. Ukážeme si prvý spôsob. Pridať súbor a máme tu snímka obrazovky. Otvorím a mám, dám hotovo. Vaše odpoveď sú zaznamenané, odpovede musí vyhodnotiť učiteľ. Takže dáme zatvoriť a ideme na učiteľa. Nové výsledky, červený, takže pozrieme sa, čo urobil. Dáme si známky a mám to prehľadne v jednej tabulke celú triedu. Keby si to posielali cez e-maily, cez správu, by v tom bol jednoducho chaos. Takže pozrieme si, či splnil úlohu. Úlohou bolo urobiť všetko na 100%. Má tu chybu, takže urobím nasledovné. Dám komentár, prepracovať. Alebo dám ešte presnejšie, posledná úloha je chybne. A zmením toto odovzdané na prepracovanie. Uložiť zmeny. Prejdeme späť na študenta. Objavuje sa mu notifikácia na prepracovanie. Aj ten komentár tu vidíme. Posledná úloha je chybne. Prehrať online. Prehrať materiál. A znova musí teda tú úlohu vyriešiť. A znova sem pridá súbor.
Môžete pridať viacej súborov naraz. Takže ideme si urobiť tú úlohu tento raz správne. Takže mali sme chybu. Tak ako... Čo je to tu pred stanom za rodeo? Čo teraz? Tieto príklady už poznám. Poznáš nejaké iné? A idem znova. 4 hodiny sú viacej ako 4 sekundy. 8 kg je viacej ako 8 gramov. 30 decimetrov to sú 3 metre. Pretože meter má 10 decimetrov. Takže 30 metrov je viacej. 30 decimetrov je menej potom. 8 km je jasne viacej ako milimetre. Hektoliter to je 100 litrov, 10 krát 100 je 1000. 1000 litrov je viacej ako 10 litrov. Meter je väčšia jednotka ako centimeter. Kilometer má 4000 metrov, takže to je 6000. Takže 60 metrov je menej. Minúta je viacej ako sekunda. Meter je viacej ako milimeter, mililiter, to je malá jednotka, 5 litrov je 5 krát 1000, 5000 mililitrov, takže to je viacej. Dám si to ohodnotiť. Strelivo alebo nápady? Prvá možnosť. Pokiaľ nie je žiadna strelba, je to dobré. A teraz... Výborne, všetky príklady máš bez chýb. Teraz si to môžem... opäť skopírovať, vytvoriť si snímku obrazovky Windows Shift S a dám OK. Treba urobiť tú snímku obrazovku ešte predtým OK, pretože potom sa dostaneme ďalej. Mám poslať dva snímky, takže musím aj toto vyriešiť. Hodina má 60 minút, 4x 60 je 240, takže toto je menšie. Hodiny sú viacej ako minúty, 10 hodín je o mnoho viacej ako 10 sekúnd, aj toto je viacej. Kilometr má 1000 metrov, takže toto je o mnoho menej. Liter má 1000 mililitrov, takže 10 000 je viacej ako 10. Tona má 1000 kg, takže to je 10 000 kg. 3 hodiny sú viacej ako 30 sekúnd, 5 tón je o mnoho viacej ako 5 gramov, 7 hektolitrov, to je 700 litrov a to je 700 tisíc mililitrov, takže je to o mnoho viacej. S čím ti môžem pomôcť, červená tvár? Skontrolovať. Škoda, že tu nie je žiadny zvukový signál pri správnom. Výborné. Všetky príklady máš bez chýb. Získavaš ďalšiu časť totému. Takže vlastne to zadanie by sa kľudne mohlo aj zmeniť. Stačí poslať iba snímok poslednej obrazovky, pretože sem sa dostanete vtedy na tú dvojku, keď odpoviete správne na všetky príklady z jednotky. Takže ako učiteľ upravím to zadanie a pošlem žiakom potom. Takže Shift Command 4 v mojom prípade. Ale tento raz pošlem obidva snímky, aby sme si ukázali, že aj to ide. Takže dám OK. Alebo ďalšia možnosť by bola, že posla tento snímok s totémom. Len neviem, ktorý to je. Ktorý totém som získal. Takže idem späť na EduPage. Keď je taká šipka zväčšená, sa to trocha blbo robí. Tak. Idem poslať tie súbory. Teraz si ukážem druhý spôsob. Môžem si otvoriť okno, kde mám tie obrázky. Viem, že to sú tieto posledné dva a môžem to jednoducho presunúť. Prvý obrázok by sa tu mal počasie objaviť a pridáme druhý rovnakým spôsobom, presuniem do toho okna. Vidím, že môžem posielať viacej obrázkov naraz. Hotovo. Zatvoriť. Takže aj keď opravujem úlohu, ktorá bola poslaná na prepracovanie, posielam to znovu cez domácu úlohu, cez tú otvorenú otázku.
Pozrieme si na učiteľa. Nové výsledky, domáca úloha. Kliknem na to. Domáca úloha. Pozriem si známky. A vidím, že tu boli dva pokusy. Ten prvý pokus bol poslaný na prepracovanie. Teraz tam mám nový pokus. Pozriem si, či je to v poriadku. Všetko OK. Ako som povedal, stačí poslať iba jeden príklad. Môžeme zmeniť zadanie. A teraz si pozriem aj tú druhú úlohu. Aj to je v poriadku. Takže môžem teraz tu dať komentár. Tento zmažem, to sa mi moc nepáči, pretože keď to dám zjedení v žiackej knižke, tak sa objaví aj ten už neplatný komentár. Je to textové hodnotenie, ja používam systém Konar. Jednotka je K. O je dvojka, N je trojka, dle A je štvorka a R je peťka. A dám uložiť zmeny. Môžem dať ešte komentár. Nakoniec to vyšlo. Uložiť zmeny a zverejniť v žiackej knižke. Udalosť apríl som si pripravil, je to iba text. Uložiť. Pozriem sa, ako to vyzerá z pohľadu žiaka, ale ešte predtým si pozriem správy a ako učiteľ si musím udržiavať poriadok tam vybavené. A viem, že nemôžem na nič zabudnúť. Takže idem na toho žiaka, študenta Juraja Červeného. Pozrieme si jeho známky. Druhý polrok. Len zobrazenie známok je zakázané administrátorom. Takže neuvidíme jeho známku. Škoda. Ale keby to bolo povolené, tak by to fungovalo. Končím túto lekciu, kde som vám ukázal hlavne pohľad žiaka, ako reagovať na otvorenú otázku. Ak vám učiteľ pošle otvorenú otázku, tak nikdy neposielajte odpoveď cez e-mail ani cez obyčajnú správu. Môže to stratiť, tá vaša odpoveď, a prirobíte veľa práce učiteľovi.